Tak ahojte, ja volám sa Simona Hisurová, som viceprezidentkou pre interné záležitosti Spolku košických študentov farmácie a dnes sme si pre vás pripravili v rámci Svetového dňa zdravia prednášku Tropická medicína subsaharskej Afriky, kde sme pozvali doktorku Moniku Paločkovú, ktorá pracuje v Afrike momentálne na projekte, kedy pomáha rozvoju medicíny aj v týchto takých rozvojových krajinách. No a ona vlastne pracovala už aj v Burundi, v Albánsku a teraz sa momentálne nachádza v Kenii. No a vybrali sme si ju práve kvôli tomu, že témou tohto ročného Svetového dňa zdravia je budovanie lepšieho a spravodlivejšieho zdravotníctva po celom svete a práve v týchto rozvojových krajinách je to teda veľmi dôležité. No a týmto by som jej teda predala slovo. A ďakujem Simonka za slovo, pozdravím všetkých divákov. Tak ako si správne spomenula, nachádzam sa teda na lekárskom projekte v Afrike už asi rok a pol, takže z tohto titulu som bola oslovená, aby som vám povedala niečo o tropickej medicíne. Takže na úvod by som vám predstavila obsah prednášky. Rozdelíme ju do troch častí, kde prvá časť bude teoretická. Teraz aktuálne Európou hýbu hlavne vírusové ochorenia, ale normálne sa koncentrujeme hlavne na vírusy a baktérie z tých mikrobiálnych ochorení. Ja by som vám teda pre zmenu priniesla niečo zo sveta parazitárnych ochorení a v teoretickej časti vám predstavím dve najčastejšie príčiny úmrtia spomedzi parazitárnych ochorení svetovo. Takže to bude prvá časť, v druhej časti vám ukážem nejaké kazuistiky nejaké fotky diagnóz, s ktorými sa stretávame na dennej báze práve v tom tropickom svete. A v treťom bode prednášky by som zhrnula nejaké základné poznatky o zdravotnej starostlivosti práve v týchto krajinách východnej Afriky, kde teraz pôsobím. Takže ja by som Igora poprosila hneď o prvú kvízovú otázku pre vás. Zaujímalo by ma, či by ste vedeli, ktoré dve ochorenia sú najčastejšou príčinou úmrtí spomedzi parazitárnych ochorení svetovo. Takže za A je to HIV tuberkulóza, za B žltá zimnica a horúčka dengue a za C malária a amebiáza. Neviem, kedy môžem vyzvať Igor, aby mi šeroval odpovede, ale keď... Ešte chvíľku. Dobre. Máme 66% hlasov zatiaľ, takže ešte nech to tam trošku nabehne. Dobre. Je to anonymné, nebojte sa. Dobre, takže 54% z vás odpovedalo malária a amebiáza a to je správna odpoveď. Takže viac než polovica túto odpoveď pozná. Takže ja by som sa teda presunula rovno k prvej téme, ktorou bude malária. Malária, chronicky známe tropické ochorenie, je to protozoárna infekcia, ktorá je spôsobená piatimi druhmi Plasmodium species. Je prenášaná samičkou komára Anopheles a je to teda najčastejšia príčina úmrtí spomedzi parazitárnych ochorení svetovo. Vybrala som pre vás dva údaje, ktoré sú pre mňa veľmi zaujímavé, možno budú aj pre vás, a to porovnanie počtu úmrtí v roku 2000 s počtom v roku 2019. Môžete si všimnúť, že počet úmrtí klesol o viac než polovicu. To znamená, z počtu prípadov, ktoré boli, nehovorím, že podobne rovnaké, ale je tam istá podobnosť, 238 miliónov a 229 miliónov prípadov ročne, ale v roku 2000 bola úmrtnosť 736 tisíc ľudí a v roku 2019 409 tisíc. Je to výrazný pokles, takisto si to môžete všimnúť v obrázku napravo, ako tá úmrtnosť klesá.
Je to určite kvôli včasnej diagnostike, ale práve v tomto období, po roku 2000, sme zaznamenali renesanciu v liečbe malárie, a to nástup ACT, Artemisin Combination Therapy. Je to na artemizíne založená kombinovaná liečba malárie. Za objav artemizininu dostala 2015 roku Nobelovú cenu čínska profesorka Tuyuyu, ktorá objavila túto rastlinu artemizinin a výťažok z nej ako silné antimalarikum. Každopádne väčšina prípadov, alebo teda najväčšia úmrtnosť je zaznamenaná v oblastiach subsaharskej Afriky. Môžete si všimnúť, Nigéria teda dosahuje najvyššiu úmrtnosť 23%, ďalej Demokratická republika Kongo, Tanzánia, Mozambik, sú to všetko krajiny subsaharskej Afriky a teda zrovna týto tak strednej východnej. A ako som teda spomínala, včasná diagnostika vďaka MRDT sú Malaria Rapid Diagnostic Test, sú to rýchlo testy na určenie antigenu ochorenia, mikroskopia ako zlatý štandard, budeme o tom rozprávať ešte ďalej. História malárie siaha už, nepovedali by sme, ale už do dôb pred Kristom. Každopádne prvýkrát slovo malária sa spomína v 18. storočí, a to v Taliansku, kedy lekár Giovanni Lancisci popísal toto horúčkovité ochorenie pomedzi ľudí, ktorí žijú, obývajú oblasti popri močiaroch. Nazval ho teda malaria bed area air, takže ako zlý vzduch, takže predpokladá sa tam vtedy korelácia vzniku malárie s nejakým zlým vzduchom. Ale boli teda horúčkovité choroby, podobné malárie boli už popisované v stredoveku medzi Babylončanmi, Egypťanmi. No a teda uvažuje sa o tom, že Tutanchamon, čo bol egyptský faraón, 18-ročný, zomrel a dáva sa to do súvisu práve s horúčkovitým ochorením podobným malárie. Takže tá história je naozaj siaha do dávnych dôb. Na týchto mapkách si môžete všimnúť, aká a kde je asi malária rozšírená. Nenašla som nejaký viac updatovaný obrázok, každopádne incidencia z roku 2015 nám na obrázku vpravo len potvrdzuje, že teda najviac postihnuté krajiny sú rovníkových oblastí a úplne najvyššia incidencia je v krajinách subsaharskej Afriky. O Afrike teda rozprávam a aby sme to vedeli nejak v číslach zaradiť, až 94% prípadov z roku 2019 sa práve bolo pozorovaných v Afrike a v východnej Ázii potom 3%. Takže toto sú najviac postihnuté oblasti svetovo. Ako som už spomínala, 5 druhov plazmódií sú zodpovedné za toto ochorenie, kde najčastejší pôvodca infekcie je Plasmodium falciparum, nasledujú za ním Vivax ovale, Plasmodium malarie a Nolezi. Plasmodium falciparum je práve zodpovedné za infekcie hlavne v subsaharskej Afrike. Vivax ovale nájdete, alebo si môžete doniesť dovolenky, hlavne z juhovýchodnej Ázie. Ako teda som vravela, Plasmodium falciparum je zodpovedné za 70% všetkých infekcií a až za 90% závažných infekcií, hlavne spomedzi detí. Životný cyklus Plasmodium falciparum. Takže budem sa vám snažiť popísať tak zjednodušene, asi ako sa táto infekcia prenáša. Takže už som spomínala na začiatku, že za prenos sú zodpovedné samičky komára Anopheles, ktoré na začiatku inokulujú sporozoity, ktoré sú uložené v ich slinných žľazách. Tie sa dostávajú do cirkulačného systému človeka, napádajú hepatocyty v pečení, tam maturujú na tzv. Schizonty. Schizont praská, uvoľňuje merozoity, ktoré sa dostávajú do systému a tam napádajú červené krvinky. Tam začína tá klinika, ktorú poznáme z knížiek, kedy vypustenie merozoitov do systému spôsobuje horúčky. Takže merozoity sa dostávajú do cirkulácie, napádajú červené krvinky, maturujú strofozoity, schizonty,
zase nastáva ruptúra schizontu a uvoľnenie merozoitov do systému a tento cyklus sa opakuje. A vlastne pri každom vypustení merozoitov do systému alebo pri každej ruptúre schizontu nastáva horúčkovitá fáza ochorenia. Trofozoid ale môže maturovať aj do ďalšieho štádia, čo je gametocyt, ktorý znova potom, ako komár uštipne človeka, tak nastáva ingestia gametocytu komárom. Bude to je teda mikrogametocyt alebo makrogametocyt, samčia alebo samičia. Spolu nastáva fúzia, potom už v črevnom systéme komára nastáva fúzia mikro- a makrogametocytu, vzniká zigota. Zigota sa dostáva cez črevnú stenu komára, vyvíja sa v oocystu a oocysta vypúšťa, opäť maturuje a vypúšťa sporozoity, ktoré sa dostávajú do slinných žliaz komára a znova nastáva tento cyklus, kedy inokuluje komár sporozoity do cirkulačného systému človeka. Ak ste stihli zachytiť tento životný cyklus tohto parazita, tak krásne sa dá manifestovať na tom, prečo je dôležité liečiť človeka postihnutého maláriou. Jednak chceme zachrániť život človeka a vlastne liečbou postihnutého človeka zabraňujeme ďalšiemu prenosu ochorenia na ďalších ľudí, keďže vlastne komár je ten, ktorý saje gametocyty a z nich sa vyvíjajú zase sporozoity. Takže dôležité je liečiť človeka aj preto, aby sa zabránilo ďalšiemu prenosu ochorenia. Inkubačná doba tohto ochorenia je rozdielna s každým parazitom. Najkračšiu má Plasmodium falciparum, a to 7 až 14 dní, ale u ľudí s parciálnou imunitou, to sú ľudia, ktorí žijú v endemických oblastiach, môže byť až 6 týždňov, pretože majú vyvinutú už určitú imunitu. Vivax ovale má trošku dlhšiu inkubačnú dobu, 12 až 17, 15 až 18 dní, ale čo som teda nespomenula, vrátim sa ešte k tomuto životnému cyklu. Vivax a ovale majú prekonávajú ešte jedno štádium a v pečení, a to, že sa vyvíjajú hypnozoity. Hypnozoity už, ako ten názov naznačuje, zostávajú inaktívne v pečení a uvoľňujú sa z pečenie postupne v priebehu týždňov, mesiacov, ale aj rokov. To znamená, že vraví sa, ak sa nejaký cestovateľ vráti z dovolenky, po roku, ak dostane horúčku, tak je treba, aby bol vyšetrený na maláriu, ak bol teda v endemickej oblasti, kde sa nachádza vivax ovale, pretože tieto parazity sa uvoľňujú postupne až teda roky. Tam potom môže nastať problém s liečbou, to si povieme o tom trocha neskôr. A Plasmodium malárie má najdlhšiu inkubačnú dobu 18 až 40 dní. Získanú imunitu majú dočatá do 6 mesiacov od matky. A ako som vravela, ľudia žijúci v endemických oblastiach. Každopádne bez reinfekcie imunita klesá, takže po 5 rokoch, keď človek žije mimo endemickej oblasti, tak tú imunitu už by nemal mať žiadnu, takže na to pozor. Klinika tiež je taká učebnicovo-chronicky známa. Bolesti hlavy, horúčka. Každopádne akutná malária začína triaškami, to je prvé štádium, potom to prejde do horúčky, ktoré môžu byť až viac než 40 stupňov Celzia. Pri týchto horúčkach je veľmi typické zvracanie. A potom to tretie štádium horúčkovité prechádza do takého vyčerpania, potenia. Každopádne popri týchto základných symptómoch môžu sprevádzať horúčky, hnačky, bolesť brucha, u detí je to podráždenosť, tie, ktoré sú kojené, tak odmietajú byť kojené, strata apetítu, kašel, ale ako vravím teda z mojej klinickej praxe, najčastejšie príznaky sú horúčky, ktoré teda, čo som ja pozorovala u pacientov veľmi často v noci, k tomu zvracanie, zimnica, triaška. Určite potom chrípkovité príznaky k tomu, bolesti tela, svalov, klbov. Niekedy prídu pacienti ešte predtým, než
alebo ani neevidujú, že majú horúčky, ale sťažujú sa na bolesti kĺbov. Čiže toto je základná klinika nekomplikovanej malárie. Diagnostika, ako som spomínala, sa opiera o mikroskopiu ako zlatý štandard a rýchlo testy, tie malaria rapid diagnostic tests, kde detekujeme antigen. Mikroskopia detekuje už 5 parazitov na mikroliter krvi, zatiaľ čo rýchlo testy detekujú až detekovateľná malária až pri koncentrácii 100 parazitov na mikroliter, čiže mikroskopia je samozrejme citlivejšia, ale každopádne rapid testy majú 95% špecificitu a senzitivitu, čiže sú, kde je to dostupné, hlavne teda podľa finančných možností zdravotníckych zariadení, tam sa využívajú. A ideálne, keď vieme skombinovať aj mikroskopiu, aj rýchlo test. Na obrázku vľavo som vám vypichla práve mikroskopický obraz, je to z našeho laboratória v Keni. A na obrázku vidíte tie fialové prstencovité útvary sú trofozoity. A prstencovité s dávkou predstavivosti si môžete možno tam vidieť taký akoby prsteň, možno nejaký zásnubný, je tam vidieť kamienok a teda obrúčka, takže takto sa popisuje malária v mikroskopickom obraze. No a napravo vidíte klasický štandardný rýchlotest antigenový, kde už pri vysokej parazitémii vidíme pozitívny výsledok už do pár sekúnd, ale čaká sa klasicky pár minút, do 10 minút nejak tak by sa malo počkať, aby sme mohli z istoto povedať, či je teda výsledok pozitívny alebo negatívny. Takže vidíte, je tu okienko na krv, ktorou sa dáva kapilárna z prstu a je tu jeden otvor teda na buffer. Takže klasický rapid test. Ešte by som možno spomenula, že tieto rapid testy detekujú všetky typy plazmódy, takže aj to je dôležité dodať. Klasifikácia malárie podľa teda závažnosti sa delí na komplikovanú a nekomplikovanú. Tu nekomplikovanú tie príznaky som vám už spomínala pár slajdov dozadu. Sú tam teda tri veci, ktoré mali byť splnené, aby sme uzavreli maláriu ako nekomplikovanú. Mal by tam byť pozitívny test, symptómy malárie, práve tie, ktoré som spomínala, a žiadne známky komplikovanej malárie. Na druhú stranu komplikovaná malária sa opiera o WHO kritériá, kde ak nájdeme jeden z týchto všetkých príznakov, tak už môžeme toto ochorenie označiť ako komplikovaná malária. Takže trošku si ich rozoberieme. Veľmi často nastáva teda pri komplikovanej malárii porucha vedomia, kde Glasgow-Coma Scale teda by malo byť pod 11. Respiračný distres, to znamená tachypnoe, alárne dýchanie, zaťahovanie jugula, interkostálnych priestorov, tachykardia, veľmi často to vidíme u detí. Generalizované opakované krče, mali by to byť minimálne dve epizódy generalizovaných krčí v priebehu 24 hodín. Ďalej pulmonárny edém, keďže v prostredí subsahárskej Afriky nie vždycky sa dostaneme ku nejakým zobrazovacím metódám, takže to určujeme podľa saturácie, ktorá je pod 92. Potom posochový krepitus bazálne a dýchová frekvencia nad 30 dýchov za minútu. Cirkulačný kolaps znamená u detí systolický tlak pod 70, u dospelých pod 80, studené akra, taktiež predĺžený kapilárny návrat. Abnormálne krvácanie môžeme vidieť z nosa, ďasien, hematemeza, meléna. Pri tých komplikovanejších maláriách môžeme vidieť žltačku, niekedy aj na prvý pohľad vidíme žlté skléry, palmy, ploskynvo žlté, takže vlastne tak učujeme žltačku u tejto populácie, keďže na koži veľmi nevidíte zmeny. Hemoglobinúria, závažná
anémia, tá sa teda závažnú anémiu určujeme ako závažnú, keď je hemoglobín pod 5 gram na deciliter u detí, pod 7 u dospelých. Hypoglykémia, to znamená glukóza pod 2,2 milimol na liter, acidóza, porucha funkcie obličiek, to znamená zvýšený kreatinín, úrea, oligúria, anúria, v laboratórnom obraze hyperlaktémia a mikroskopický hyperparazitémia. Takže toto sú známky komplikovanej malárie. Ak teda aspoň jeden vidíme u pacienta, označujeme maláriu ako komplikovanú. To by som vám ukázala nejaké príklady mojich pacientov s komplikovanou maláriou. Konkrétne u tohto pacienta, toto sú obrázky z Južného Sudánu, kde tento 5-ročný chlapec bol privezený do nemocnice už v štádiu akútneho renálneho poškodenia, kde teda tento pacient bol oligurický, ale ak dojde k anúrii, tak tam je tá prognóza ochorenia veľmi vágna, je tam až 45% mortalita, takže ak dojde k renálnemu poškodeniu, tak je to tak 50-50, či to pacient zvládne. Tento pacient to zvládol veľmi dobre, bol hospitalizovaný asi 2 týždne, mal veľmi suficientnú liečbu, takže môžete vidieť, že privezený bol naozaj v tom oligurickom až anurickom štádiu, kde vidíte je v anasarke a o 2 týždne, neviem, či vidno veľmi rozdiel na tých obrázkoch, ale určite sa to zlepšilo. Takže ak som spomínala, ako zistíme, že ide o akutné renálne poškodenie, zvýšená urea, kreatinín, oligúria, anúria a ide teda o akutné tubulárne poškodenie a zmeny môžu byť teda prerenálne alebo renálne. Ďalej malária, to je taký asi najčastejšia manifestácia klinická je anémia. Toto je pacient z mojej ambulancie z Kene. Na prvom obrázku nemám tam laboratórny výsledok, ale hemoglobín tohto detského pacienta bol 5 gram na deciliter. Keď nemáme k dispozícii laboratórne vyšetrenie, tak určujeme anémiu na základe vyblednutých spojiviek a taktiež palmárne vyblednutie. Porovnávame dve ruky zdravého pacienta a toho postihnutého maláriou, takže takto klinicky sa to snažíme oddiferencovať. Samozrejme, laboratórny nález nám pomáha. Tuto vidíte druhý pacient napravo, tak ten mal hemoglobín 7 gram na deciliter a malária bola pozitívna. Takže to je anémia. Na tomto videu by som vám chcela manifestovať, ako asi vyzerá cerebrálna malária. Je to jedna z najhorších komplikácií malárie, postihuje hlavne deti. Tak pacient príde väčšinou v poruche vedomia až v kóme. Generalizované krče sú veľmi typické fokálne neurologické príznaky alebo abnormálne tzv. Dolls eye alebo okulovestibulárne reflexy. Je tam taký case, by som poznamenala, veľmi dôležité je odlíšiť kómu cerebrálnej malárie a z hypoglykémie. Takže vždy, keď príde pacient, ktorý teda vykazuje známky cerebrálnej malárie ako jedno z prvých vyšetrení sa robí glukóza. Takže ja vám budem sa snažiť spustiť video, mám informáciu, že to môže sekať. Takže pustím ho viackrát. Vidíte, že dieťa má kontinuálne. Ešte raz vám ho pustím, ak vám to sekalo náhodou. Kontinuálne generalizované krče. Toto dieťa malo veľmi ťažkú maláriu. Dobre, dúfam, že sa to dalo zachytiť. Pokračujem ďalej. Ďalším príznakom komplikovanej malárie je hypoglykémia. Na tomto obrázku som teda, paradoxne ja, ako je to obrázok z Južného Sudánu a v tomto momente darovávam svoju krv dvojročnému dieťaťu, ktoré bolo privezené v kóme na našu ambulanciu. Jeho laboratórny nález bola glukóza 1,8 milimol na liter, to znamená, že pod 2 milimol na liter je to označované ako hypoglykemické koma. Hemoglobín bol 2,8 gram na deciliter, takže
Toto dieťa bolo určené k akutnej transfúzii krvi. Malo signifikantnú žltačku, čiže už pri pohľade na skléry malo žlté skléry a laboratórne bola potvrdená malária. Toto dieťa prežilo aj s týmto veľmi ťažkým laboratórnym nálezom, tak prežilo. Ja by som Igora poprosila o ďalšiu kvízovú otázku. A to je, čo by ste označili, čo je liekom voľby pri terapii malárie? Je to za A chinín alebo za B artemizininová kombinovaná terapia? Už som to spomínala aj na začiatku, tak dúfam v majoritu správnych odpovedí. Takže to máme pol na pol. Takže to bude zaujímavé ešte. Takže správna odpoveď je artemizinová kombinovaná terapia, ale každopádne 50%, ktorí odpovedali, že je to chinín, tak máte do určitej miery pravdu do konca 20. roku 2000, povedzme takto, alebo okolo roku 2000, ešte stále to bol liek voľby, ale s nástupom artemizininu ako nového objavu v liečbe malárie sa to teda presunulo na stranu artemizininu. Takže aktuálne je to artemizininová kombinovaná terapia. V ďalších slajdoch si povieme aj prečo. Takže ja tento slajd rýchlo preklikám. Dobre, takže liečba nekomplikovanej malárie. Začnem chlorochinom. Ten by nám mohol byť, alebo ako vám, farmaceutom, známym aj v súvislosti s touto pandémiou, pretože bol to liek voľby na liečbu covidu práve v jeho začiatkoch. Ešte si pamätám, že na klinike v Bratislave na infekčnom oddelení sme hydroxychlorochinom liečili v období marec až možno máj 2020. Je to teda antimalarikum a bol to liek voľby až do konca 90. rokov na liečbu malárie. Potom prišiel rozvoj rezistencie. Každopádne ešte stále sa používa na liečbu malárie spôsobenej Plasmodium vivax v juhovýchodnej Ázii, tie, ktoré sú ešte na ňoho citlivé, ale už sa teda prechádza, kde je dostupný artemizinin a jeho kombinácii, tak tam sa prechádza na artemizinin. Takže spomínaná artemizin-based combination therapy, artemizinová kombinovaná terapia. Ako som spomínala, po roku 2000 sa začal jej rozvoj v používaní. Najprv sa spočiatku sa používala ako monoterapia, ako artemizinin. Zaznamenala úžasný veľký úspech, rapidné zníženie parazitémie v krvi, ale ruka v ruke s tým išiel veľmi rýchly rozvoj rezistencie v juhovýchodnej Ázii. Preto sa začala používať kombinovaná terapia, kde artemizinin má úžasnú schopnosť redukovať plazmodia, alebo teda parazity práve v cirkulácii a kombinácie s ním majú schopnosť redukovať potom tie formy, ktoré zostávajú v pečení, ako sme sa rozprávali, vivax a ovále majú schopnosť pretrvávať, persistovať tam až roky ako hypnozoity, takže kombinácie potom zničia práve tieto formy. Takže artemizin kombinovaná terapia je účinná na všetky typy plazmódy. Je to liek voľby na všetky typy komplikovanej aj nekomplikovanej malárie. Jediná kontraindikácia je v prvom trimestri tehotenstva, kde teda je stále používaný chinín. Teraz ku konkrétnym kombinovaným prípravkom.
a firemné názvy. Takže najčastejšia, najviac používaná liečba malárie je kombinácia Artemeter a Lumefantrin, kde Artemeter je derivát artemizinínu a používa sa pod firemným názvom Quartem. Túto liečbu využívame aj my. Stretla som sa s ňou aj v Burundi, aj v Južnom Sudáne a využívame ju aj teraz v Kenii. Viem, že pacienti si ju kupujú tiež v lekárniach. Je to taký liek prvej voľby vlastne vo všetkých krajinách, v ktorých som sa stretla s maláriou v juhovýchodnej, vo východnej Afrike. Pardon. Ďalej liek voľby je taktiež dihydroartemeter piperakin, amodiakin artezunat v kombinácii meflokin artezunat a sulfadoxin pirimetamin, ktorý je známy pod názvom Fansidar v kombinácii s artezunatom. Čiže teda dihydroartemeter, artezunat a sú deriváty artemizininu a plus teda kombinácie. Znova by som Igora poprosila o ďalšiu, poradí tretiu kvízovú otázku. Koľko dní podľa vás trvá liečba nekomplikovanej malárie? Sú to 3 dní, 5 dní alebo 7 dní? Takže zlatá stredná cesta pre väčšinu z vás, ale budete prekvapení, odpoveď s najnižším percentom je správna. Naozaj liečba nekomplikovanej malárie, ačkoliv je to ochorenie, ktoré je najväčší zabijak spomedzi všetkých parazitárnych ochorení svetovo, tak jeho nekomplikovaná forma je liečená len po dobu 3 dní, čo je práve vďaka úžasnému objavu artemizininu a jeho kombinácii. Takže znova preklikám tento slide. Je to teda 3 dní. Takže tu som pre vás vyfotila schému, liečebnú schému práve najčastejšie používaným liekom, ktorý je Artemeter Lumefantrin Quartem. Jedna tableta obsahuje 20 mg Artemeter, 120 mg Lumefantrin. Dávkovanie je veľmi jednoduché. Postupujeme na základe hmotnosti pacienta, to znamená tým najmenším deťom dáme jednu tabletku, jedna tabletka dvakrát denne po dobu 3 dní. Je tam výborná compliance pacienta, je to krátka liečba, málokrát do dňa sa berie, čiže úžasná compliance, aj tým pádom je taká úspešnosť liečby. Akurát prvý deň je odporúčané prvú dávku zobrať za 8 hodín a potom ďalšie 2 dní sa berú dávky a 12 hodín. Čiže u detí malých je to jedna tabletka dvakrát denne a u dospelých sú to 4 tablety dvakrát denne, to znamená krátka a veľmi efektívna liečba malárie, ktorá ničí všetky typy plazmódií. Ďalším liekom voľby je dihydroartemeter piperakin, ktorý má taktiež liečebné schéma na 3 dní. A liekom druhej voľby, second line treatment, môžeme použiť orálny chinín v kombinácii s doxycyklinom alebo klindamycinom. Používame ho len vtedy, keď ACT nie je dostupné. Vždycky teda sa snažíme orientovať túto liečbu na artemizin kombinovanú terapiu. Orálny chinín spolu s doxycyklinom alebo klindamycinom je liečba na 7 dní, kedy chinín sa podáva v dávke 10 mg na kilogram, u dospelých je to väčšinou 600 mg a 8 hodín na 7 dní, doxycyklin 100 mg a 12 hodín na 7 dní a klindamycin 450 mg a 8 hodín na 7 dní. Môžeme sa posunúť ku liečbe komplikovanej malárie. Ako som spomínala, ako nekomplikovaná, tak komplikovaná malária liekom prvej voľby sú deriváty artemizininu. V tomto prípade je to artezunat, ktorý môže byť podávaný venózne alebo muskulárne.
Je bezpečný aj pre tehotné ženy všetkých trimestrov a bezpečný aj pre deti, takže určite liek voľby za každú cenu. Dávka je 2,4 mg na kilogram venózne. Úvodná dávka sa podáva 0, 12 a 24 hodín, to znamená, že 3 dávky v priebehu 24 hodín. Ak sa pacient zlepší počas tejto doby, je schopný príjmať peros. Meníme túto liečbu na orálne tabletky Artemisin kombinovaná terapia, doužíva ich po dobu 3 dní. Alternatívna liečba je doxycyklin po dobu 7 dní, klindamycin na 7 dní alebo Malaron, o ktorom sa ešte budeme rozprávať, po dobu 3 dní. Odporúčaná samozrejme liečba je ACT. Ak pacient nie je schopný príjmať peros, to znamená zvracia alebo pretrváva renálne poškodenie, pulmonárny edém alebo cerebrálna malária, tak môžeme pokračovať artesunát až do 7 dní, kedy teda úvodná dávka, 3 dávky počas 24 hodín a potom pokračujeme a 24 hodín v dávke 2,4 mg na kilogram. Takže toto je liečba voľby. Liekom voľby je aj Artemeter, taktiež derivát artemizininu, ktorý sa podáva muskulárne v iniciálnej dávke 32 mg na kilogram, potom pokračujeme a 24 hodín v redukovanej dávke 1,6 mg na kilogram po dobu 7 dní. Je menej účinný než artesunat alebo dihydroartemizin, a teda z klinickej praxe neviem, či by som to úplne označila za evidence-based, ale každopádne z klinickej praxe sa nám overilo podávanie Artemetru ako, ak mám pacienta, ktorý má nekomplikovanú maláriu, ale zvracia, to znamená, že nemôžem ho poslať domov na orálnej terapii, pretože by ju vyzvracala, nebola by účinná. Podávame tomuto pacientovi jednorázovo Artemeter v dávke 3,2 mg na kilogram, kedy má výbornú účinnosť, to znamená, že pacientovi sa polepší, prestane zvracať väčšinou a môžeme ho domov poslať na teda tabletkách ACT. Čiže my to využívame vlastne ambulantne, tento Artemeter dáva sa intramuskulárne a keď máme pacienta hospitalizovaného, tak určite preferujeme artesunát. Znova second line treatment môžeme podať chinín v prípade komplikovanej malárie. Má ale veľa nežiaducich účinkov, veľmi často popisovaný tinnitus. V Burundi sme dávali každému pacientovi, ktorý mal chinín, tak sme mu dávali omeprazol, pretože spôsoboval brušný diskomfort. Nie je to vôbec príjemný liek, takže preto to zostáva aktuálne ako second line treatment a za first line treatment je to len v prvom trimestri gravidity. Používa sa len, ak nie je dostupný artesunát alebo artemeter, to znamená artemizininové deriváty. Úvodná dávka je 20 mg na kilogram a podáva na 4 až 8 hodín. Teda z klinickej praxe môžem povedať, že pacientovi tiekla infúzia 4 hodiny a čo je veľmi dôležité dodať a prečo teda ho aj neradi používame, má silný hyperinzulinemický účinok, to znamená hypoglykemický, podáva sa vždycky buď v 5% glukóze alebo v dextróze. My sme ho podávali, teda zlatý štandard bolo podať ho v politrovej 5% glukóze, ktorá tiekla teda 4 hodiny a podávala sa táto liečba a 8 hodín po dobu 48 hodín. Ak opäť znova pacient po 48 hodinách sa zlepšil, tak sme prešli buď na ACT terapiu po dobu 3 dní, alebo sme mohli dokončiť terapiu orálnym chinínom, ktorý sa podával v dávke opäť 10 mg na kilogram a 8 hodín do teda 7 dní, takže ešte po dobu 5 dní, plus minus môžeme k tomu pridať ešte klindamycin. Takže to je zo strany chininu. Doteraz sme vraveli o Plasmodium falciparum, aj keď teda táto liečba je účinná aj pre Vivax a ovále, ale pre Vivax a ovále stále liekom voľby je primakina chlorokín. Je zaznamenaná rezistencia Vivaxu na primakín chlorokín, preto, alebo teda rozvíjajúca rezistencia, takže preto sa primakín používa vo vyššej dávke, to znamená 15 mg a 12 hodín po dobu 14 dní. Ovále nemá zaznamenané rezistencie, takže primakín sa používa v dávke 15 mg a 24 hodín po dobu 14 dní. Tehotenstvo, ako som teda už som viackrát spomínala, že v prvom trimestri liekom voľby chinín, druhý, tretí trimester liekom voľby ACT. Ale každopádne v tehotenstve je
Veľkým strašiakom malária práve pretože je tam nebezpečenstvo nízkej porodnej hmotnosti dieťaťa až fetálnej úmrtnosti. V oblastiach, kde je nízka prevalencia malárie, je tam teda aj nízka imunita matiek, vtedy je zvýšená maternálna mortalita ešte vyššia než fetálna mortalita. Takže preto, kde je dostupná táto preventívna liečba, tam sa pristupuje ku prevencii fansidarom, to je už spomínaný sulfadoxín a pirimetamin, kde sa podávajú 3 tabletky jednorázovo, počínajúc v druhom trimestri, 3 dávky oddelenie od seba v rozpätí aspoň 1 mesiac, alebo sa dáva mesačne matkám vo vysokoendemických oblastiach. Taktiež veľké riziko sú imunokompromitované matky, hlavne teda HIV pozitívne, kde sa tiež odporúča od druhého trimestra podávať preventívnu liečbu mesačne až do času pôrodu. Takže prevencia, toto by mohlo byť zaujímavé pre vás, ktorí sa nechystajú ako lekári do tropických oblastí, ale myslím si, že postupom času sa tu ocitíte aspoň ako cestovatelia. Už to môžeme vidieť, teraz sa to rozbehlo v tej východnej Ázii, aj vo východnej Ázii, ale hlavne vo východnej Afrike masovo. Slováci radi cestujú na Zanzibar, taktiež do Kene. A taktiež juhovýchodná Ázia, Tajsko, Malajzia, Kambodža, kde sa môžete stretnúť s maláriou a je to taký nežiaducí suvenír domov, takže odporúčam určite pri návšteve endemických oblastí prevenciu. A máme také tri doporučené lieky na prevenciu. Jednak je to Meflokin pod firemným názvom Lariam. Tento liek má ale veľmi časté nežiaduce účinky, naozaj závratie, živé sny alebo psychózy, ale na druhú stranu je povolený alebo je odporúčaný v tehotenstve, nemá kontraindikáciu tehotenstvo. Dávkovanie, myslím si, že veľmi compliantné, pretože sa berie len jedna tableta týždenne a teda, aby bola účinná táto prevencia, tak sa berie jedna tableta týždeň pred vycestovaním, počas celého pobytu a potom 4 týždne po návrate. Ale na druhú stranu s Lariamom boli a sú stále veľké problémy. Tento článok bol publikovaný, myslím, v roku 2013 alebo 2014, kedy sa masívne ustúpilo od prevencie malárie práve Lariamom u britských vojakov, ktorí boli vyslaní na rôzne misie, pretože boli u nich pozorované ťažké psychózy, depresie, úzkosť, halucinácie, paranoje. Veľa z týchto vojakov potrebovalo vyhľadať psychologickú alebo psychiatrickú pomoc práve po tých misiách a bolo to zapríčinené nežiaducimi účinkami práve tejto preventívnej terapie malárie. Takže vlastne aktuálne sa to necháva asi ako taká posledná možnosť, keď nie je dostupná iná prevencia. Takže ja za seba Lariam veľmi neodporúčam, ak sú iné možnosti. Čo ale odporúčam ja z mojej strany je Malarom, ktorý je dostupný aj u nás. Je to kombinácia Atorvacon a Progvanil. Účinkuje na všetky druhy plazmódii, zahrňujúc aj multirezistentné plazmódium falciparum. Je ale kontraindikovaný v tehotenstve. Berie sa tam jedna tabletka denne, jeden deň a začíname jeden deň pred odchodom do endemickej oblasti, pokračujeme počas celej doby pobytu a ešte 7 dní po návrate. Je teda na predpis, ale hradí si ho pacient celý sám. Jedno balenie obsahuje 12 tabliet a cena je okolo 20 eur. Určite doporučujem všetkým cestovateľom, ktorí necestujú na nejaké dlhodobé pobyty, ak cestujete klasicky na 2 týždne na Madagaskar, najlepšie, čo si, ako z môjho pohľadu subjektívne, čo si môžete zobrať, je Melaron so sebou. Neodporúča sa brať dlhšie než 3 mesiace, takže potom pre niekoho ako pre humanitárnych pracovníkov, ktorí sa vyskytujú v tých endemických oblastiach, tak možno kombinácia s nejakými inými preventívnymi antimalárikami, ale určite pre cestovateľov, ja si myslím, že najlepšia dostupná prevencia je práve Malaron.
Tretím liekom, ktorý je považovaný, alebo teda, ktorý je preventívnou terapiou malárie, je doxycyklín, chronicky známe antibiotikum, ale aj s chronicky známymi nežiaducimi účinkami, ako naozaj hnačka. A veľmi teda nežiaduci účinok práve v tropických oblastiach fotosenzitivita, kde slniečko sa nachádza väčšinu roka. Môžete na obrázku vpravo vidieť, to je ilustračný obrázok, ako vyzerá si fotosenzitivita po použití doxycyklínu. A musím teda povedať, že som sa stretla s jedným humanitárnym pracovníkom, ktorý toto liečivo berie dlhodobo už po roky a tá koža vyzerá veľmi podobne. Dávkovanie, berie sa jedna tableta denne, opäť jeden deň pred odchodom, počas celej doby pobytu a potom ešte 4 týždne po návrate. Ďalšia prevencia, nefarmakologická, veľmi dôležitá a veľmi účinná, je sprej na ničenie komárov, vždy si zobrať so sebou do endemickej oblasti, moskytieri, teda farmakologická profilaxia, dlhé voľné oblečenie, repelenty s obsahom DEETu, alebo pikardinu. A ako som spomínala už pri tom životnom cykle plazmódia, liečba nakazeného, lebo tým vlastne zabránime prenosu opäť. Malarické komáre lietajú, je to tak knižne, ako nie je to 100% sa nedá na to spoľahnúť, ale lietajú väčšinou od 6. večera do 6. ráno. Je to práve to obdobie v tropických oblastiach, kedy je tma, tu sa tak akože strieda tma a denné svetlo po 12 hodinách, takže vlastne odporúčam po tej 6. 7. si zaliesť v dlhom voľnom oblečení pod moskytieru a je to veľmi efektívna ochrana pred maláriou. Takže to je zo strán prevencie. Vakcína. Možno sa pýtate, ako to, že teda máme ochorenie, ktoré má najvyššiu smrtnosť medzi parazitárnymi ochoreniami a nemáme, je tu s nami veľmi dlho a nemáme vakcínu. Prebieha teda viacero klinických štúdií pre vývoj vakcíny, ale aby som teda povedala správne, je dostupná vakcína, volá sa Mosquirix, je schválená EMA, odhlásená bola v roku 2015 a je to vakcína proti plazmodium falciparum kombinovaná s hepatitidou B. Táto vakcína ale určite nie je v očkovacích schématach povinného očkovania ani v endemických oblastiach, pretože práve má nízku účinnosť a neposkytuje úplnú imunitu, imunita trvá krátko. Je určená práve pre deti od 6 týždňov do 17 mesiacov, pretože ako som spomínala už viackrát, deti sú najviac postihnuté a majú teda najvyššiu úmrtnosť a najvyššiu pravdepodobnosť rozvoja komplikovanej malárie, takže prvoradi sa sústredí vývoj vakcíny na deti. No a teraz zaujímavé, prečo teda nemáme vakcínu na maláriu a podľa NCBI, je to preto, pretože plazmódia majú významnú schopnosť obchádzať náš imunitný systém, takže je veľmi ťažko vyvinúť vakcínu. Každopádne bolo by to úžasné, keby táto vakcína prišla na trh. Takže to bolo tak trošku obšírne o malárii. Teraz by som sa presunula k ďalšiemu ochoreniu. Budem sa to snažiť zobrať viac z rýchlika. Takže ďalším ochorením je amebiáza. Neviem, teda dúfam, že ste o nej niečo počuli, pretože je to práve druhá najčastejšia príčina úmrtí spomedzi parazitárnych ochorení svetovo. Na obrázku môžete vidieť cystu v mikroskopickom obraze. Takže povedala by som vám nejaký taký overview, aby ste vedeli, že s akým ochorením sa budeme zaoberať teraz. Vôbec rod entamoeba zahrňuje veľa druhov amebiáz, ale len 6 z nich môžeme nájsť v ľudskom tráviacom systéme. Dôležitosť ale možno tohto ochorenia naznačuje aj ďalšia veta, a to, že prevalencia amebovej infekcie je až 50% v oblastiach centrálnej, južnej Ameriky, Afriky a Ázie. To znamená, že všetky tieto sú to krajiny, ktoré sú naše obľúbené dovolenkové oblasti, takže tam treba si aj z hľadiska akože cestovania si treba dať veľký pozor na túto infekciu.
V rozvojových krajinách prevalencia entamoeba histolytica, o ktorej sa budeme hlavne teraz rozprávať, je 1 až 21%. V takom Egypte je veľmi vysoká prevalencia tohto ochorenia. Až 38% z akutných náčiek je kvôli amebovej kolitíde. Tiež obľúbená dovolenková oblasť. V USA sa popisuje, že 12,5% cestovateľov, ktorí sa vrátia z nejakej oblasti s akutnou hnačkou, má laboratórne potvrdenú amebiazu. Tiež celkom vysoké číslo. Dôležité klinicky pre nás a hlavne laboratórne je porovnanie entamoeba dispar a histolytica, ktoré sú morfologicky neodlíšiteľné, čo nám môže spôsobať problémy pri laboratórnej diagnostike. Zaujímavý fakt je aj, že 90% infekcií spôsobených entamoebou histolytikou sú asymptomatické. Dôležitý poznatok, ktorému sa potom ďalej budeme venovať, je, že entamoeba dispar nespôsobuje invazívne ochorenie. To znamená, že má asymptomatický priebeh, ako teda 90% tých ochorení histolytikou. No a v USA ešte dodám, že entamoeba dispar má 10-násobne vyššiu incidenciu, prevalenciu, pardon, než entamoeba histolytica. Takže ako som pravila, budeme sa venovať amebovej dizentérii. To je práve to ochorenie, ktoré je druhá najčastejšia príčina úmrtí kvôli parazitárnym ochoreniam, spôsobené entamoebou histolytikou. Spôsobuje až 50 miliónov prípadov ročne invazívneho ochorenia. Tu si treba uvedomiť, že je to len tip of the iceberg v úvodzovkách, pretože invazívne ochorenie je len 10 až 20% amebových infekcií. Čiže 50 miliónov sú symptomatické ochorenia, ale 90% sú asymptomatické. Takže tým pádom si môžete vypočítať, koľko asi ľudí ročne postihne amebové ochorenie, keď symptomatické je 10% a je to 50 miliónov. Úmrtnosť ľudí umiera ročne 40 až 100 tisíc úmrtí. Predisponujúca skupina sú malé deti, tehotné, terapia kortikosteroidmi, čiže vôbec imunokompromitujúce stavy všeobecne, HIV, podvýživa a nádorové ochorenia. Znova som vytiahla obrázok zo CDC, aby sme si opísali, aký je v skratke životný cyklus ameby. Takže do stolice sa dostávajú cysty a trofozoity ameby. Tie potom, trofozoity sú hneď zničené po tom, ako sa dostanú z tela vonku. Nevedia prežiť vo vonkajšom prostredí, čo teda ale nie je prípad cyst, ktoré dokážu vo vonkajšom prostredí prežiť až 2 mesiace, ak majú dobré podmienky. To znamená, že vlhko, nejaké také chladnejšie prostredie, až 2 mesiace. Prenos je fekálne orálny, hlavne kontaminovanou vodou, v jedle, ale aj rukami. Ešte musím poznamenať, že cysty sa nachádzajú hlavne vo formovanej stolici a trofozoity v hnačkovitej stolici. Každopádne vrátim sa späť ku cystám. Cysty sú potom požité, maturované cysty opäť našim trávacím systémom. Dokážu prežiť žalúdočné prostredie, čo trofozoity nedokážu. Dostávajú sa do nášho tráviaceho systému, kde sa cysta encystuje do tráviaceho systému, uvoľňuje trofozoity, ktoré putujú do hrubého čreva, a v hrubom čreve tieto trofozoity buď persistujú asymptomaticky, alebo invadujú do steny čreva a tým pádom spôsobia invazívne ochorenie vo forme amebovej kolitídy, alebo sa môžu dostať do cirkulácie a spôsobiť vlastne extraintestinálnu amebiazu. Najčastejšie teda sa dostávajú do pečene, pľúc alebo do mozgu a extraintestinálne ochorenie amebové je amebový absces pečenia, o ktorom asi ste už tiež počuli. Takže toto je veľmi v skrátke životný cyklus ameby. A ideme na kliniku amebovej kolitídy. Takže oproti bakteriálnym dizentériám nemá až taký fulminantný priebeh. Vieme salmonella, shigella, enterohemoragická E. coli alebo campylobacter, to sú fulminantné dizentérie, ale amebová kolitída má taký postupný
Postupný začiatok, symptómy sa prejavujú 1 až 2 týždne. Inak teda musím poznamenať, to je tiež možno bude zaujímavé pre cestovateľov, inkubačná doba tohto ochorenia je 2 až 4 týždne. Čiže keď sa vrátite z dovolenky a po mesiaci vás môže postihnúť značka, myslíte na to, že to môže byť ameba ešte donesená z nejakej dovolenky spred nejakého času. Takže hnačka je najčastejší symptóm. Môže byť vodnatá, hlienovitá a krvavá hnačka je až v 70 až 100%. Ruka v ruke s tým ide spastická bolesť brucha, strata váhy až v 40%. Horúčka sa prejavuje len u 10 až 30% pacientov. Bolesť teda brucha je v hlavných oblasti CK, kolon transverzum, kolon sigmoidum a môže pripomenať aj akutnú apendicitídu. Klinika fulminantnej amebovej kolitídy je to vzácna komplikácia, nachádzame len v menej než 0,5% prípadov. Je tam teda rýchly rozvoj krvavej hnačky, silná bolesť brucha, môže sa vyvinúť až peritonitída, veľmi typická horúčka a toxické megakolóna, mortalita 40%, ale teda našťastie je to len 0,5%, menej než 0,5% prípadov. Ako som spomínala, najčastejšia extraintestinálna forma amebiazy je amebový absces. Vyvinie ho 5% symptomatických pacientov. A veľmi zaujímavé je, že 40% pacientov s amebovým abscesom nemá anamnézu črevných symptómov dizentérie. Veľmi typická je horúčka, bolesť v pravom hypochondriu, ktorá sa prenáša dorzálne, môže tam byť aj iradiácia do pravého ramena, k tomu akutné gastrointestinálne symptómy, ako naozaj zvracanie, hnačka alebo zápcha, brušná distenzia. Jedna tiež zo vzácnych komplikácií je ameboma, ktorá vzniká po opakovaných infekciách, je to tzv. Amebový granulóm. Vzniká najčastejšie v oblasti CK, palpačne by mohol byť zamenený aj za nádorovú masu. Diagnostika. Takže opäť zlatým štandardom pri diagnostike je mikroskopia, ktorá je veľmi široko dostupná aj v zariadeniach primárnej zdravotnej starostlivosti, aj v subsahárskej Afrike. Teda žiada si to samozrejme skúseného laboranta. Akurát problém s diagnostikou je ten, ktorý som už spomínala na začiatku, že entamoeba histolytica a dispar sú morfologicky neodlišiteľné. A entamoeba dispar nespôsobuje žiadne invazívne ochorenie, je asymptomatická, tým pádom nemusí byť ani liečená, ale vlastne nikdy nevyšetrujeme pacienta, ktorý, alebo teda nerobíme nejaký rutinný screening, nejaký celoplošný, väčšinou vyšetrujeme pacienta, ktorý príde už s potiažami. Čiže ak má pacient dizentériu a nájdeme cysty entamoeby v stolici, tak predpokladám, že to je entamoeba histolytica. Kde na druhú stranu napríklad ELISA, detekcia antigenu stolici, alebo serológia, kultivácia PCR testy dokážu samozrejme odlíšiť druhý entamoeb, ale tie nie sú teda v našich podmienkach nie sú dostupné. My používame teda za nás na klinike alebo na všetkých klinikách a nemocnice, kde som sa ocitla, sme používali len mikroskopiu na detekciu. Veľmi dôležitý poznatok je, a to aj pre cestovateľov, že vyšetrenie jednej stolice pri suspekcii na amebovú dizentériu nestačí, lebo to má senzitivitu len 30 až 55%, ale vyšetrenie troch stolíc v priebehu 10 dní má senzitivitu 85 až 95%. Takže robíme to aj my na klinike, že u pacienta, u ktorého máme, má persistujúce symptómy, nič sa mu nenájde v stolici, požiadame ho, aby priniesol stolicu o pár dní a znova vyšetrujeme prítomnosť ameb. A teda môžem povedať aj za seba, ja som prekonala tiež amebovú infekciu a tiež v dvoch stoliciach som nemala nájdené ameby, až v tretej som mala nájdenú. Tu máte na pravej strane máte znova mikroskopický obraz ameb. Sú to trofozoity, ktoré každopádne vidíte na obrázku trofozoity. Všetky, tu dva z tých trofozoitov požili erytrocity, takže každopádne tam môžete vidieť nejaký rozdiel, všetky majú jadra. Poprosím štvrtú, poslednú kvízovú otázku pre vás, Igora. Čo je liekom voľby parazitárnej amebovej dizentérie? Je to za A antibiotikum metronidazol, alebo je to antiparazitikum albendazol, alebo antiparazitikum praziquantel?
Takže väčšina z vás odpovedala správne. Je to, áno, je to antibiotikum metronidazol. Schválne som vám dala túto otázku a poukázala som na to, že je to parazitárna dizentéria a liečíme ju, je to zaujímavé, liečíme ju antibiotikom, pretože metronidazol je najúčinnejšia liečba v alebo najúčinnejšie ničí trofozoity. Takže je to áno, metronidazol. Asymptomatickí pacienti. U asymptomatických pacientov je liekom voľby paromomicín. Pýtate sa možno, prečo liečiť asymptomatických pacientov, teda hovoríme o entamoebe histolytike. Liečíme ich preto, že tam majú jednak riziko rozvoja invazívnej kolitídy a aj asymptomatickí pacienti vylučujú cysty a trofozoity, takže sú to potenciálni prenášači. Takže asymptomatických liek voľby je paromomicín. Sú to lieky, ktoré sa minimálne vstrebávajú gastrointestinálnym traktom, pôsobia len v čreve. Treba si uvedomiť, že odpoveď na liečbu je síce dostatočná, ale nevyvíja sa žiadna imunita, takže nechráni pred opakovanou nákazou. Symptomatickí pacienti, to znamená tí, ktorí vyvinú amebovú kolitídu, ako som spomínala, liekom voľby metronidazol v dávke 800 mg a 8 hodín po dobu 5 dní. A my teraz aktuálne, ja osobne preferujem liečbu tindazol 2 gramy a 24 hodín po dobu 3 dní. Veľmi jednoduchý dôvod, oveľa lepšia compliance pacienta. Tindazolové tabletky sú 500 mg, takže berú sa vlastne 4 tabletky a 24 hodín po dobu 3 dní. Kde by sa malo pokračovať ďalej napríklad teda paromomicinom po dobratí dávky antibiotík metronidazolu alebo tinidazolu po dobu 7 dní. A to z dôvodu, že metronidazol a tinidazol efektívne ničia trofozoity, ale majú malý efekt na cysty. My teraz ako mali by sme postupovať podľa Kenských guidelines, ktoré boli vytvorené ešte v roku 2009 a tam je liekom voľby v monoterapii metronidazol, ale teda tí pacienti sa často vracajú, takže určite lepšie je pokračovať potom buď paromomicinom v liečbe alebo diloxanid furoát pre kompletnú terapiu. Znova mám tu také odporúčanie pre cestovateľov. Ja sa ospravedlňujem, nenašla som updatovaný obrázok. Mám tu posledné nejaké rozloženie amebovej infekcie, kde ho môžete všade nájsť na svete, ale z roku 2011, ale myslím si, že bude to nejak tak podobné aj teraz. Vidíte, že obľúbené dovolenkové destinácie sú zahrnuté a patria tiež do endemických oblastí, takže mali by ste si dávať pozor a to hlavne pri pití miestnej vody. Vyhýbajte sa piťu kontaminovanej vody, pite balenú vodu, zlatý štandard, do whisky si nedávajte ľad. Každopádne, ak pijete miestnu vodu, tak si ju prevárte na viac než 1 minútu alebo používajte filtráciu, ktorá má pory nie väčšie než 0,22 mikrometer alebo používajte tablety, ktoré slúžia na filtráciu vody s obsahom tejto látky tetraglycín hydroperiodit. Konzumujte len varené jedlá, ovocie konzumujte v šupke, ktorú si odstránite sami a odporúča sa nevarenú zeleninu umyť a potom ponoriť do octu alebo kyselinu octovej na 10 až 15 minút. Takže to sú také základné odporúčania, aby sa vyhli amebe, ale teda určite najčastejší zdroj amebovej infekcie je kontaminovaná voda. Tu by som už teda, tento slajdom sme ukončili amebovú infekciu a presunula by som sa možno na takú interaktívnejšiu, zaujímavejšiu časť mojej prednášky a to sú kazuistiky. Nebudem rozoberať kazuistiky do detailu, pretože už preťahujem čas, takže aby som vám nechala tak príjemnejšie aktivity na piatok a čas na ne. Každopádne ukážem vám pár obrázkov, diagnóz, s ktorými sa stretávame v subsaharskej Afrike. Vybrala som také, s ktorými sa možno nestretávame u nás, aby to bolo pre vás zaujímavé.
Takže prvá a veľmi častá diagnóza, skoro denne sa s ňou stretávam na ambulancii, je to tinea corporis. Je to mykotické ochorenie kože spôsobené dermatofitmi. Pôvod sa tejto infekcie je v zlej hygiene, taktiež imunokompromitovaní pacienti, často HIV pozitívni, diabetici majú väčšiu tendenciu vyvinúť toto ochorenie. Ako vidíte zo začiatku, ten stredný obrázok je taká nie až taká komplikovaná infekcia, takže začína to takými bielými, suchými oblastiami kože, ktoré často je tam prítomný pruritus, veľmi rýchlo sa šíria, neliečené sa šíria rýchlo, často sa impetiginizujú a veľmi rýchlo sa impetiginizujú. Pre takúto formu a pre toto štádium infekcie by som použila ešte topickú liečbu, to znamená, najlepšia liečba, samozrejme, najlepšia dostupná liečba na trhu by bol terbinafín, ale ten v našich ambulanciách sa nenachádza, pretože je to veľmi drahý liek, čiže my používame taký zlatý štandard, buď Whitfield cream, alebo clotrimazol, itraconazol topicky. Pre tieto infekcie, ktoré vidíte vľavo a vpravo, to sú generalizované, impetiginizované, tak tam už kombinujeme systémovú liečbu s topickou, takže fluconazol perorálne, teraz podľa guidelinov sa používa 200 mg, jedna tabletka raz týždenne po dobu 4 týždňov, potom si ich pozývame pacientov na kontrolu, čiže topická systémová liečba. Toto ochorenie sa veľmi rado a veľmi často vracia. Nemám tu slide, ale veľa, veľa detí v Afrike nájdete s bielými flakmi na hlave, to je tinea capitis, takže podobná liečba. Severe acute malnutrition, taktiež veľmi, veľmi častá diagnóza, hlavne tých najviac rozvojových oblastí subsaharskej Afriky, je to závažná podvýživa. Na obrázku vľavo je moja pacientka z ambulancie z Kene. Opakovane prichádza na moju ambulanciu. Tento nástroj na meranie závažnosti podvýživy asi poznáte. Je to taký centimetr, kde ak sa obvod páže nachádza v zelených číslach, je to v poriadku. Žlté čísla sú výkričník a potom tieto čísla by mali byť červené, ale vybledol nám papier. Takže toto dieťa sa nachádza v červených číslach. Je to veľmi vážna podvýživa. Okrem teda podvýživy, dieťa má tendenciu ku bakteriálnym infekciám. Konkrétne toto dieťa chodí opakovane s teplotami 39,6, naposledy minulý týždeň prišlo 41,6 teplota, leukocytóza, neutrofília v laboratórnom obraze, závažná sepsa. Toto dieťa trpí aj rachitídou, má zníšené kalcium, je to všetko znaky závažnej podvýživy. Nie je liečené preto, pretože matka nemá peniaze na prijatie do nemocnice, kde by sa stav toho dieťaťa riešil definitívne, takže sa snažíme pomáhať ambulantne. Na obrázku vpravo vidíte 11-mesačné dieťa, ktoré má 3 kila, narodil sa HIV pozitívnej matke, je to teda fotka z Južného Sudánu, HIV pozitívnej matke, toto dieťa veľmi neprosperujúce, opakované, závažné infekcie. Nakoniec teda bolo prijaté už ku sklonku môjho pobytu v Južnom Sudane, čiže musím povedať, že neviem presne, ako dopadlo, ale bolo nastavené na antiretrovirálnu liečbu, antiretrovírusovú liečbu, na antituberkulotickú liečbu a bolo teda nazogastrickou sondou bolo krmené. Nekrotizujúca fascitída. Je to diagnóza, ktorou sa stretneme aj u nás, ale chcela som poukázať na to, že som sa s ňou často stretávala v Južnom Sudáne. Vlastne ako napríklad tento pacient, ako k nej došiel, mal úraz v oblasti teda paže bez porušenia kožného krytu. Znamená, že mal pod kožou sa mu vyvinul hematóm, ktorý sa infikoval aj okolité tkanivá, až nakoniec sa vytvorila nejaká fistula a začala hnisať rana vonku. Táto rana bola veľká od ramena až po lakeť, čiže vlastne na prvom obrázku môžete vidieť, že tú ranu čistím aj pod kožou, vytvorili sme kapsu až po lakeť a čistilo sa to a odstraňovalo sa od nekrotického tkaniva, takto postupne bol hospitalizovaný u nás asi mesiac.
Tu vám budem prezentovať jedno z mojich najkomplikovanejších, alebo teda takých najchorejších detí, ktoré som kedy zažila. Toto dieťa prišlo na ambulanciu je to z Južného Sudánu, so 40-kami horúčkami. Bolo to asi cca 1,5-ročné dieťa. Horúčky boli spôsobené maláriou, sepsou. Ako vidíte, v oblasti, v gluteálnej oblasti malo absces. Je to veľmi časté, pozorovali sme to veľmi často u detí, je to spôsobené nesterilným podávaním intramuskulárnych injekcií. Ako vidíte, malo generalizovanú mykotickú infekciu kože. A prišlo... Tam už potom sme nezistili úplne, že aká bola postupnosť, ale každopádne prišlo s hnisom v uchu, to znamená, že malo otitis media. Buď to bol pôvod celulitídy a mastoiditídy, alebo tam bol nejaký iný pôvod, ale každopádne malo generalizovanú celulitídu na celej hlavičke. Hlavička bola meká, všade bol vlastne hnis. Aj cez promptnú intravenóznu antibiotickú liečbu, ktorá pokrývala všetky druhy baktérií. Mali sme tam, myslím, trojkombináciu metronidazol, flukloxacilín a ampicilín. Na ďalší deň hospitalizácie praskol absces u tohto dieťatka na hlave. Postupne praskal aj na ďalších miestach a vlastne teda laicky povedané, my sme vytlačali hníz z tejto rány vlastne z oblasti celej hlavičky. To môžete vidieť, ako sme vlastne operovali na tomto dieťati po dobu asi jedného mesiaca. Sme robili každodenné dressingy, až sa takto krásne spravilo to dieťa bez nejakej potreby skin graftingu, sa krásne zahojili rany. Opäť chronická septická rana vznikla veľmi podobným spôsobom ako u toho pacienta prezentovaného s nekrotizujúcou fastitídou. Tento pacient je pacient na ambulancii mojej v Kenii. Taktiež mal dopravnú nehodu, úraz, kde nemal poškodený kožný kryt v oblasti stehna, ale zrejme tam tiež bol hematóm, ktorý skolikoval, infikoval sa a infikoval okolité tkanivo. Ako vidíte, na tejto rane, rana je celá znekrotizovaná. Znekrotizované tkanivo, svaly boli až do oblasti cca 2/3 stehna. Tohto pacienta, nie že by som ho teda chcela liečiť ambulantne, určite nie. Poslala som ho do nemocnice. Myslela som si, že možno to dopadne až amputáciou, pretože som nevedela, či táto infekcia nezasiahla až na bedrový kĺb, ale bol mi vrátený z nemocnice s odôvodnením, že ho neošetria, pretože nemá peniaze, čiže jediná možnosť, ktorá nám zostávala, skúsiť ho liečiť ambulantne, čiže naozaj sme ambulantne po dobu 3 mesiacov robili dressing každý jeden deň, kedy sme čistili túto ránu od nekrotického tkaniva. A ako môžete vidieť, bol to taký malý africký zázrak, keď sa tá rána takto nádherne, bez použitia skin graftingu sa takto krásne spravila. Tým, že ste farmaceuti, tak znova pacient bol v sepse, takže dostal plnú antibiotickú liečbu pokrývajúcu všetky možné, pretože nemáme možnosť kultivácie rán, alebo vtedy sme nemali možnosť kultivácie, takže sme snažili sa pokryť všetky typy baktérií, ktoré by mohli spôsobiť túto infekciu, to znamená, že tiež tam bola myslím, liečba metronidazol, flukloxacilín, ampicilín. Tento pacient mal hemoglobín 5 gram na deciliter pri príchode, čiže bol tiež indikovaný na transfúziu krvi, bol vrátený z nemocnice, že mu nebude daná, pretože nemá peniaze, takže sme na železitom sirupe sme ho vyťahli na hemoglobín 98 gram na deciliter, čo bolo úžasné, pretože keď sme vlastne na ňom robili, alebo teda keď sme operovali na ňom, no tak strácala krv, takže sme sa báli, či to nejak prežije. Každopádne sa tá hrana spravila krásne, takže ďalšia diagnóza. Na ďalšom slajde môžete vidieť vľavo obrázok z púta tuberkulózneho pacienta. Je totiž pacient od nás z Kene. A vpravo je moja pacientka z Burundi. Je to malé dievčatko s leprou. Na ďalšom slajde môžete vidieť veľmi zaujímavú tropickú diagnózu s názvom podokonióza. Je to takzvaná neinfekčná forma elefantiázy. Elefantiázu asi skôr poznáte z učebníc ako parazitárne ochorenie spôsobené Wuchereria bancrofti, prenášané komárom, ale toto ochorenie je mechanické, kedy je získané
u pacientov, ktorí chodia bosí po červenej pôde, ktorá sa vyskytuje okolo nadmorských výšok 2000 metrov nad morom. Minerály sa cez porušený kožný kryt dostávajú do lymfatického systému, kde spôsobujú zápal, obchávajú ho a potom sa potom vzniká takýto nález. Na druhej strane nemám tam žiadny pekný klinický obrázok, ale znova môžete vidieť mikroskopický nález moču pacienta so schistozomiázou. Bolo to jedinkrát, kedy som videla v Afrike schistozomiázu, je to tiež parazitárne ochorenie. Toto môžete vidieť cysty, okolo všade sú zápalové bunky v moči. Bol to 16-ročný pacient, ktorý prišiel kvôli 6 mesiacov trvajúcej makroskopickej hematúrii, čo som si teda nevedela predstaviť, že 6 mesiacov, teda dosť dlhá doba, ale teda potvrdila sa schistozomiáza. Nevieme identifikovať presne, ktorá schistozoma to bola, ale tá, ktorá sa vyskytuje v moči, je väčšinou schistozoma hematobium. Paradoxne, liečba tohto ochorenia je pomerne krátka. Používa sa tam praziquantel 40 mg na kilogram po dobu jedného dňa, rozdelené v dvoch dávkach. Častým nálezom, určite teda aj u nás sa stretneme s takouto diagnózou, nie je raritná, ale my sme sa s tým stretávali veľmi často, poviem vám takú bizarnú príhodu k tomu popáleniny, takže konkrétne tento pacient je z Južného Sudánu. Väčšinou, takže také bizarné prípady, kedy sa dostávali pacienti ku popáleninám, bolo u nás v Burundi, v nemocnici, keď pili pacienti banánové pivo, ktoré je halucinogéne, tak sme vedeli, že keď je nejaká akcia, kde sa pije, tak môžeme na ďalší deň očakávať príval pacientov s popáleninami, takže to bola len taká poznámka na pobavenie možno. Časté tiež diagnózy tohto sveta sú strelné poranenia. Začala by som pacientom, ktorý sa nachádza na pravej strane, bol to 8-ročný chlapec, ktorý prišiel s priestrelom v ruke a v nohe. Taká anamnéza k tomu, ako sa to vôbec stalo, bolo, že vojaci hľadali jeho otca doma, nenašli ho, teda jeho otca chceli zastreliť, nenašli ho, tak postrelili dieťa. To bol môj prvý pacient, u ktorého som videla strelné poranenie, a druhý pacient na ľavo, tak je to taký nepríjemný obrázok pacienta z Južného Sudanu, je to 20-ročný muž, ktorý prišiel s priestrelom hlavy, strel bol niekde v tejto oblasti, výstrel vzadu. Čo je tiež veľmi pozoruhodné na tomto pacientovi, tento pacient bol u nás hospitalizovaný asi mesiac, a po mesiaci bez akéhokoľvek motorického deficitu odkráča po vlastných nohách domov, takže bol to tiež taký juhosudanský zázrak. Vidíte, že irreverzibilne tam už nemá ľavé oko. No a takú poslednú záležitosť by som vám chcela predstaviť, liečbu šamanom, ktorá je stále ešte v určitých oblastiach Afriky nadradená liečbe erudovaným zdravotníckym personálom. Konkrétne obidva obrázky sú z Burundi, kde som sa s touto liečbou stretávala veľmi často. Na ľavej strane vidíte pacienta, je to 8-ročný chlapec, ktorý prišiel po vypití lektvaru. Nepamätám si meno tohto lektvaru, viem, že je to z nejakých byliniek z Tanzánie. Každopádne účinkuje to, má to za úlohu vypudiť akýkoľvek jed z tela pacienta. Áno? Vypudí ho tým, že sa pacient vyzvracia a vyhnačkuje. A taký nežiaduci účinok tejto liečby je, že tento lektvar irreverzibilne zničil obličky tomuto pacientovi, takže vidíte, prišiel v anasarke so zlyhanými obličkami a potreboval samozrejme akutnú dialýzu, ktorá je v krajine len jedna a nachádza sa v hlavnom meste, ktoré je vzdialené 400 kilometrov, takže nebolo pre tohto pacienta, nebola možná, tento pacient zomrel do pár minút, ako bol hospitalizovaný. Na druhej strane vidíte pacienta, môj okraj ruky, moje siaha na dolný okraj sleziny. Takže môžete vidieť, asi si viete predstaviť, kde asi siaha dolný okraj, teda dolný oblúk rebier. Takže je to
Jedná sa o tropickú splenomegáliu, ktorá je veľmi častá v endemických oblastiach, napríklad malárie. Chronická malária spôsobuje splenomegáliu, taktiež tuberkulóza spôsobuje splenomegáliu. No a tu by som chcela teda poznamenať, ako šaman liečil toto ochorenie. Tento pacient, bol totiž mladý chlapec, bol porezaný v bolestivej oblasti bol porezaný skalpelom, takže tieto zárezy, ktoré vidíte, no tak to sú od skalpelu. Čiže pacient sa dostavil ku mne porezaný skalpelom a s takou istou bolestou, ako mal predtým. Taktiež napríklad, keď pacienti trpeli zápalom plúc, to znamená, že mali nejaké bolesti na hrudníku, tak prišli mi porezaný, celý chrbát bol porezaný skalpelom a samozrejme stále pretrvávala aj pneumónia. Takže toľko ku nejakým pár diagnózám, s ktorými som sa stretla v tropickom svete. No a tretí bod mojej prednášky, tak to sľubujem, že to bude najkratšia vstúka. Keďže teda sa nachádzame v období Svetových dní zdravia, kde teda WHO poukazuje na potrebu poskytovania zdravotnej starostlivosti všetkým ľuďom bez ohľadu na to, či sú bohatí, chudobní, či žijú v Európe alebo Afrike, tak sa vyjadrím trošku tak veľmi, veľmi v skrátke, ako funguje zdravotný systém a konkrétne vybral som si Keniu, je to krajina, v ktorej sa nachádzam teraz. Takže nemám už k tomu žiadnu prezentáciu, takže vám len o tom poviem. Ešte by som vám teda rada ukázala, ako to vôbec vyzerá v našich humanitárnych nemocniciach a klinikách. Takže vľavo vidíte obrázok z Južného Sudánu, z chirurgického oddelenia, kde vidíte asi 40 lôžok v jednej miestnosti. Máme tam 4 oddelenia, chirurgia, interná medicína, pediatria a gynekológia. Všetky vyzerajú podobne, cca 40 lôžok v jednej miestnosti, všetci pacienti spolu. A oddelené máme akurát tuberkulózne oddelenie a teraz tam je aj covidové oddelenie, ktoré je tiež oddelené, takže takto to vyzerá v Južnom Sudáne. Zase na pravej strane vidíte plnú čakáreň kliniky Mary Immaculate v Kenii, kde pôsobím teraz ako lekár. Je to klinika, ktorá stará o najchudobnejších obyvateľov slamu Mukuru, ktorý je druhý najväčší slam Kenie, má 400 000 obyvateľov a sme jedna ako podľa mňa z najkvalitnejších kliník pre túto slamovú populáciu. A v strede sa nachádza naša laborantka a v našom novom laboratóriu, ktoré poskytuje pacientom kultivačné vyšetrenia, takže na vlastne štandardy humanitárnych kliník je to úžasný posun, že sme dokázali vytvoriť kultivačné laboratórium, ktoré nám úžasne pomáha v diagnostike. Takže tak veľmi v skratke by som vám povedala, že asi ako funguje zdravotná starostlivosť v Kenii. Je rozdelená do troch kategórií. Takže prvá kategória sú verejní poskytovatelia. Môžeme si to predstaviť ako štátne kliniky, ambulancie, štátne nemocnice. Druhá kategória sú práve tieto humanitárne organizácie, charitatívne, volá sa to faith-based organizations, alebo teda non-governmental NGOs, non-governmental organizations. A treťou sekciou poskytovania zdravotnej starostlivosti sú súkromní poskytovatelia zdravotnej starostlivosti, čiže privátne kliniky, ambulancie a nemocnice. Nejak tak by sme to mali rozdelené v percentách, tak tí verejní poskytovatelia, či štátne zariadenia sú obsadené v 52%, alebo tvoria skupinu 52%. V 11% poskytujú zdravotnú starostlivosť humanitárne organizácie a súkromní poskytovatelia v 37%. Tie štátom dotované zdravotné zariadenia, tak sú to teda ekvivalent našich štátnych nemocníc, mali by práve predstavovať dostupnú zdravotnú starostlivosť pre všetkých obyvateľov Kenie bez rozdielu. Sú podporované teda kenskou vládou. Kenská vláda dodáva ako lieky, tak vybavenie. V mnohých ale zariadeniach nájdete nie
odborný zdravotnícky personál, alebo taký, ako nájdete u nás na klinikách a na ambulanciách. V tých vidieckých oblastiach fungujú kliniky, ktoré sú riadené len zdravotnou sestrou. To znamená, že od registrácie cez diagnostiku, liečbu, vydávanie liekov, všetko je v kompetencii zdravotnej sestry. Čiže lieči len tak akoby základné diagnózy, ako je chrípka, nekomplikovaná malária alebo nejaké dermatitídy. A keď je niečo komplikované, tak posiela pacientov do nemocníc. Problém s týmito klinikami, ambulanciami je, že majú málo zamestnancov, často tam nie je dobré alebo suficientné vybavenie a málo liekov. Samozrejme, väčšie mesta ako napríklad Nairobi majú lepšie zariadené tieto štátne zdravotnícke zariadenia. Najhorší na tom je severovýchod krajiny, kde to funguje veľmi málo. Každopádne, táto štátom poskytovaná zdravotná služba by mala byť teda dostupná pre všetkých, ale realita je častokrát niekde inde. Funguje v Kenii zdravotné poistenie, najviac rozšírené, najviac dostupné je tzv. NHIF. Toto poistenie stojí cca 5 až 7 dolárov mesačne, čo sa nám zdá, teda je to maličko, ale priemerný plat napríklad zamestnanca našej kliniky je okolo 200 až 400 dolárov. A to nebavíme sa, toto nepovažujeme týchto ľudí, že sú chudobní. Takže to je taký priemerný plat tej nižšej sociálnej vrstvy. Lenže realita je, že v Kenii 46% ľudí žije pod hranicou chudoby. Čiže drvivá väčšina z týchto ľudí si nemôže dovoliť žiadne zdravotné poistenie. To znamená, že keď príde aj do nemocníc, ktoré sú štátne, do kliník, ktoré sú štátne, celú zdravotnú starostlivosť si plne hradí. Aj keď máte poistenie, tak vždy si hradíte lieky. A potom to už je na tom, že aké máte poistenie, v ktorej poisťovni alebo v ktorej banke máte poistenie, tak podľa toho vám sa hradí nejaká časť pobytu v nemocnici alebo zdravotnej starostlivosti a tak. Funguje to aj tak, že niektoré nemocnice majú vlastné poistenie. Takže vy ste vlastne poistení v tej nemocnici, ale môžete využívať zadarmo služby len tej nemocnice. To je samozrejme oveľa drahšie, než to NHIF. Ďalej teda by som sa presunula k súkromným poskytovateľom, to sú súkromné nemocnice, ambulancie, kliniky. Takže v posledných rokoch zažívajú v Kenii veľký rozmach, ale teda môžu si ich dovoliť len ľudia, ktorí buď si platia veľmi kvalitné zdravotné poistenie, alebo dokážu túto zdravotnú starostlivosť platiť priamo cash. Vyskytujú sa títo súkromní poskytovatelia hlavne vo veľkých mestách, hovoríme o Nairobi, Mombase, Diani alebo Malindi, to sú také tie centra, kde sa nachádzajú expati, to znamená, že ľudia, ktorí majú občianstvo v nejakej inej krajine, ale žijú v Kenii. Kenia je meka humanitárnej pomoci, nachádzajú sa tu UN pracovníci, OSN pracovníci, rôznych humanitárnych organizácií, čiže nájde tu veľa ľudí, ktorí tu žijú a sú teda pôvodom z Ameriky alebo Európy. Takže hlavne pre týchto ľudí teda je ten privátny sektor zdravotníctva. Najväčšia nemocnica, alebo teda nemocnica, ktorá by mala poskytovať, je považovaná za nemocnicu s najvyšším štandardom, je Nairobská nemocnica Aga Khan University Hospital. A aby ste si teda vedeli predstaviť, ak nemáte poistenie, alebo vaše zdravotné poistenie neplatí v tejto nemocnici, tak zisťovala som, lebo nedávno som bola hospitalizovaná, bohužiaľ, v jednej z nemocníc za noc v tejto nemocnici, kedy ste hospitalizovaní, ale nemáte žiaden invazívny výkon, to znamená, že nejaké infúzie, nejaké perorálne lieky, zaplatíte 600 dolárov. Ak by ste si chceli priplatiť za nadštandardnú izbu, tak si zaplatíte okolo 1000 dolárov na noc. Takže zdravotná starostlivosť týchto u súkromných poskytovateľov je drahá a samozrejme pre bežných obyvateľov nedostupná. No a potom sú teda humanitárne organizácie, charitatívne, pre ktorú jednu z nich pracujem aj ja, takže vám môžem viacej priblížiť, aká je tam dostupná zdravotná starostlivosť pre týchto ľudí. Je, myslím si, že najdostupnejšia. Aby sme sa bavili o čísla, aby ste si vedeli predstaviť, pacienti platia jedine registráciu, aby sme sa vyhli tomu, aby pacienti chodili nekorigovane na ambulancie a platia v prepočte 50
centov cca platí dieťa, alebo 40 centov, a cca 70 centov platí dospelý za registráciu. Vyšetrenie na ambulancii má zadarmo a lieky má taktiež zadarmo. Poskytujeme okrem teda našich ambulancií, kde vyšetrujú lekári akoby všeobecní lekári, tak máme ambulanciu HIV, tuberkulóznu ambulanciu pre podvyživené deti, antenatálnu kliniku, to znamená, že tehotné matky vyšetrujeme, raz do týždňa máme diabetickú a antihypertenzívnu ambulanciu a taktiež vakcinačnú, čiže vakcinujeme deti. Čiže takýto servis poskytujeme vlastne tým najchudobnejším obyvateľom. Takže takto nejak by mali fungovať charitatívne organizácie, ktoré sú ale oddelené od financií štátu a sú čisto založené na sponzorských daroch. Ešte by som veľmi v krátkosti spomenula, ako fungujú lekárne, lebo je to tiež v nejakých bodoch je to celkom bizárne a určite fungujú inak ako u nás doma. Kvalitné lekárne by mali byť nájdené, by ste mali nájsť v nemocniciach, ale tam sú lieky aj drahšie než v lekárniach, ktoré nájdete niekde mimo nemocnic. Lekárne si môže založiť vlastne taká podpultová informácia skoro každý a často nájdete v lekárni neerudovaného pracovníka, ktorý nemá adekvátne vzdelanie. Na druhú stranu, lieky dostanete v Kenii aj bez predpisu. Aj bavíme sa aj o antibiotikách, aj ja som teda napríklad bez predpisu som získala v lekárni ketamín. Takže sú tu veľmi dostupné tie lieky. A ten pracovník, ktorý teda by mal byť farmaceut v lekárni, je ten, ktorý vám radí, ktoré lieky by ste mali dostať. To znamená, že v bežnej praxi, aby sa pacient vyhol registračným poplatkom a vôbec poplatkom v nemocnici alebo na klinikách, ide rovno do lekárne, kde povie, mám kašel a lekárnik mu odporúči amoxicilín. Je to, väčšinou teda pacienti mi prídu na ambulanciu s tým, že keď pretrvávajú jeho symptómy dlhšie, tak už teda sa objaví na ambulancii. S tým, že taký bežný príklad, príde dieťa s hnačkou trvajúcou 3 dni, kde matka hovorí, že dieťa bolo už liečené 3 dni metronidazolom, ktoré dostalo bez predpisu v lekárni, takže vlastne matka príde po dni trvajúcej hnačke do lekárne a dostane antibiotika. Pacienti dostávajú antibiotika na veľa diagnóz, kde antibiotika nie sú indikované len preto, lebo je tam neerudovaný zdravotnícky a možno aj nezdravotnícky personál v tých lekárniach. Takže to je tak život v praxi trošku v Kenii. No a ešte by som veľmi v krátkosti spomenula pohotovostný servis, to znamená sanitky, ako tu fungujú. Sú tu, ale určite nie vybavené štandardami, na ktoré sme zvyknutí u nás doma. A ak by ste chceli mať preplatenú zdravotnú starostlivosť, túto emergentnú, pohotovostnú, tak si musíte priplatiť zdravotné poistenie pre záchranky, ktoré stojí okolo $20 ročne. Čiže vlastne si osve platíte poistenie na záchranku. Ak teda nemáte toto poistenie, tak pri príchode záchranky platíte hneď na ruku $50 záchranárom, inak vás ani nenasadia do záchranky. Takže touto informáciou by som možno ukončila moju prezentáciu, ktorú som teda, ospravedlňujem sa, ktorú som trošku pretiahla. A ak máte nejaké otázky, tak asi teraz prenechám slovo Igorovi. Tak ja by som prenechal slovo Sime a nech sa pýta. Môžete sa pýtať tu naľavo, máte QR kód a prihlásiť sa a pýtať sa anonymne teda. No, dobre, takže ja by som to tak shrnula, že teda tá prednáška bola veľmi zaživná, veľmi super, aspoň pre mňa osobne a myslím si, že aj pre ostatných, kvôli tomu, že o týchto ochoreniach sa veľmi veľa nerozpráva u nás, keďže nie sú až také úplne tradičné, takže ja by som to zhodnotila na výbornú. No a teraz by sme mohli prejsť k otázkam. Do slajda nám prišlo veľmi veľa pozitívnych ohlasov, veľa chvály a podobne. A potom vlastne príde aj feedback na e-mail, čiže tam môžete všetko vyplniť, všetko, čo ste dobre povedali na pani doktorku. No a teraz môžem prejsť k otázkam.
Takže prvá otázka, spolupracujete pri terapii aj s farmaceutmi? Na klinike nemáme, pardon, máme na klinike farmaceuta, áno, teraz aktuálne na klinike, kde sa nachádzam, tak máme aj vlastnú lekáreň. Sú tam len základné lieky, ale dá sa z toho vymyslieť nejaká alternatívna terapia. Takže ako som spomínala, nemáme terbinafín, ale máme klotrimazol. Takže farmaceut väčšinou je v lekárni a len na základe nášho receptu vydáva lieky, ale samozrejme, keď mám nejaké otázky alebo chcem sa poradiť, napríklad s diagnózou, s ktorou som sa nestretla, tak ho kontaktujem. Takže áno, v rámci našej kliniky máme zamestnaného aj farmaceuta. Ale s nejakými externými sa nestretávame. Dobre, ďakujem za odpoveď. Ďalšia otázka. Ako ste sa, prosím, dostali k tomuto lekárskému projektu v Afrike? Majú aj farmaceuti potenciál zapojiť sa? Takže ja pracujem pre Vysokú školu Svätej Alžbety, profesora Krčmeryho. No a on vysiela hlavne teda zdravotnícky personál v zmysle lekárov. Neviem teraz o žiadnom projekte, kde by sa vysielal nejaký iný zdravotnícky personál, ani farmaceuti, ani zdravotné sestry. Vysiela iných pracovníkov, ako sú napríklad logisti alebo sociálni pracovníci, ale v tomto musí kontaktovať vysokú školu. Keby niekto mal teda záujem kontaktovať s nejakou osobou povolanou, no tak potom nech mi napíše niekde a môžem potom posunúť e-mail. Asi stačí taká odpoveď. Ďakujem. Ako sa vy chránite proti tropickým chorobám? Tak proti niektorým sa asi nedá úplne uchrániť. Poviem príklady. Takže myslím, že druhú väčšinu z dostupných očkovaní, ktoré by mali chrániť pred tými ako, povedzme, vážnejšími chorobami, mám za sebou. Čiže žltá zimnica je povinná. Mám očkovaný tyfus, meningitídu, hepatitídu A, B. Rozmýšľam, že myslím, že toto sú moje očkovanie, potom ešte je odporúčané očkovanie na rabies, besnotu. A potom antimalarika sú ako odporúčané, ale pri tých pobytoch, ktoré sú do tých 3 mesiacov. Každopádne, ako sa chránim, takisto asi ako sa chránime u nás v nemocniciach, bariérový prístup, rukavice, rúško, je to veľmi efektívna ochrana, ale tak musím povedať, teda, aby som neklamala, som rok a pol, som sa nachádzala na projektoch, takže som sa dostala k určitým chorobám, a spomínala som amebiázu, som dostala. Mala som hnačky som mala viackrát a potom som sa dostala aj ku Tinea corporis, a to je, ale je to moja chyba, pretože som sa hrávala s deťmi, ktoré tú Tineu mali, takže som to dostala od nich. Ďakujem za odpoveď. Je v oblasti, kde pracujete, dostatok farmaceutov v lekárni? Ako sú vnímaní v spoločnosti? A myslím si, že som odpovedala na túto otázku dostatočne, keď som opisovala lekárne a ako fungujú. Ja si veľmi vážim prácu farmaceutov a sú to veľkí pomocníci lekárov, a keď sú samozrejme vzdelaní a majú záujem o pacienta, tak veľmi dokážu pomôcť tomu pacientovi v tom pri vybere liekov a tak ďalej, čo teda ale sa nedieje v Kenii, kde častokrát nenájdete ani len farmaceutického pracovníka v lekárni, a tá liečba, som vravela, aká je. Majú vlastne ku symptomu majú priradené antibiotika. Znamená, že pri pacient s kašlom dostane amoxicilín, pri pacient s hnačkou dostane metronidazol, pri pacient s hnačkou, ktorá má, kedy má krv v stolici, dostane ciprofloxacín. A toto je bežná prax. Ja som zažila aj pacienta, ktorý si narazil prst na nohe a dostal flukloxacilín. To je je to širokospektrý antibiotikum na jeden deň. Áno, čiže oni tam ani nedávajú to. No a ešte toto by mohlo byť zaujímavé pre vás. Tiež to taká informácia, ktorá, neberiete to žiadne guideliny ani evidence-based, čo teraz poviem. Každopádne v rámci môjho PhD výskumu skúmam rezistenciu antibiotík na močové infekcie, ktoré sú, malo by to byť najčastejšie rezistencie by mali byť teda v Afrike na močové infekcie. A musím povedať, že vo výskume mám zatiaľ pár desiatok pacientov a iba jeden z nich
bol senzitívny na kotrimoxazol, čo je liekom voľby na cystitidy u nás. Ostatní všetci sú rezistentní a je to preto, pretože kotrimoxazol je voľne dostupný, je to vlastne na kašel, príjete do lekárne, dostanete kotrimoxazol, ako keby to boli antihistaminika. Takže veľmi smutná pozícia lekárni a lekárnikov v tomto svete. Myslím, že týmto ste zodpovedali aj moju otázku, lebo som sa presne chcela opýtať na tie rezistencie, keď teda tie antibiotika sa tam dávajú na všetko. Takže a ešte by som to doplnila teda o tú svoju otázku, že tie rezistencie sa týkajú len tých močových ciest, alebo aj všeobecne sú tam rozšírené. Popravde vám na toto neviem odpovedať, keďže nerobíme kultivácie a tým pádom nevieme ani patogéna, ani senzitivitu povedať a ani rezistenciu tým pádom. To kultivačné laboratórium, ktoré som spomínala, že sme založili, tak sme založili teraz v decembri. A je to prvý projekt, na ktorom mám kultivačné laboratórium, ale teda novo založené. Takže začali sme robiť teraz akurát tieto močové infekcie a postupom času budeme robiť aj snáď respiračné. Takže ťažko povedať, niektorí pacienti sa vracajú, niektorí sa nevracajú, niektorí idú úplne do iného zariadenia, takže je to ťažko pozorovať, ale na základe odpovede na liečbu, či je pacient rezistentný alebo nie. Dobre, ďakujem. Happy Hippo sa pýta, stretávate sa pri vašej práci s konšpiráciami v oblasti medicíny a farmácie? Veľmi často. Tak tí ľudia, o ktorých sa ja starám, nemôžem vôbec generalizovať ako všetkých občanov Kene, pretože my sa staráme o tých najchudobnejších a ruka v ruke s chudobou ide aj nízky stupeň vzdelania. Čiže oni veria rôznym veciam. Hej, napríklad tehotné ženy jedia kamene. Takže také rôzne veci je. Ale nenazvala by som to konšpiračné teórie, skôr nejaké kultúrne záležitosti alebo skôr takéto čiže veci. Čiže toto, čo ste spomínali, tých šamanov a takto. Áno, ale to, že majú nízky stupeň vzdelania, tak určite sa odráža aj na tom, že čomu veria. Pamätám si, keď pandémia začala, bola som tu v marci minulého roku, tak všetci chodili s teóriou, že určite bol COVID v laboratóriu vyprodukovaný, pretože proste to povedal niekto, nejaká celebrita, tak tomu všetci verili. Takže ide to asi so stupňom vzdelania. No. Nemajú takú, internet nie je tak rozšírený ako u nás doma, čiže si nevedia porovnať informácie. Dobre, prejdem na ďalšiu otázku. Aká je úspešnosť terapie malárie derivátmi artemisinínu? Veľmi veľká. Ja som, asi som sa ani nestretla s pacientom, ktorý by na túto terapiu neodpovedal. Dobre, ďakujem. Sú nejaké časté závažné zdravotné následky po malárii? Po cerebrálnej by mohli byť, ale po nekomplikovanej nie. Často pacient príde v anémii, alebo teda tí pacienti, ktorí žijú v endemických oblastiach, alebo majú vyvinutú určitú imunitu na maláriu, si ani nevšimnú, že majú maláriu. Takže znamená, že aj teraz som mala napríklad pacientku, ktorá naposledy cestovala do malárickej oblasti v októbri a prišla mi v marci. To znamená, že maláriu mala po dobu niekoľkých mesiacov a prišla s tým, že pár mesiacov ju bolia kĺby. No a všimla som si na nej už, teda viem tak trošku klinicky rozoznať, maláriová pacienta bola bledá, bola taká nevládna, taká sešla trochu. Vyšetrila som ju, urobili sme test na maláriu, bola pozitívna. Takže, na čo som chcela poukázať, tak bola anemická. Hej? Takže tí pacienti anemizujú, to je taký veľmi častý ako aj dlhodobý
dlhodobý úkaz aj predtým, než zistíme, predtým, než diagnostikujeme maláriu, aj potom, než sa malária vylieči, no tak sú tí pacienti anemickí, ale po nekomplikovanej malárii dlhodobé následky nezostávajú, ale tam je problém hlavne to akutné štádium a hlavne u detí, takže problém je zvládnuť cerebrálnu maláriu alebo pulmonárny edém, alebo to zlyhanie obličiek, a keď to zvládneme, tak väčšinou tie deti majú výbornú imunitu, takže oni sa z toho dostanú bez následkov. Takže videla som veľa cerebrálnych malárií, kde dieťa bolo v kome, ale odišlo aj po 3-4 dňoch, odišlo z nemocnice po svojich a bez nejakých komplikácií. Tak to sú veľmi dobré správy aj pre cestovateľov, si myslím. Dobre, ďalšia otázka. Ale určite nepodceňujte maláriu, pretože, pardon, že ti Simonka skáčem do reči. Jednak, ak neberete antimalarika, tá malária sa nemusí prejaviť počas vášho pobytu na dovolenke. Môže sa prejaviť v lietadle, kde ak vy viniete cerebrálnu maláriu, tak v lietadle teda to naozaj nemáte ako liečiť. No a u nás stále ešte v našich podmienkach, v našich zemepisných šírkach, nemáme registrovanú artemizínovú kombinovanú terapiu, takže sa lieči chinínom. A teda ja osobne by som chinínom liečená nechcela byť, takže odporúčam teda tú prevenciu. Neskúšajte, nepokúšajte šťastie pri malárii. Tak prevencia je najlepšia liečba vo všetkom, takže... Určite. Dobre, prejdem na ďalšiu otázku. Ako zvládate jazykovú bariéru zo strany pacienta? Vedia obstojne anglicky, alebo ako riešite komunikáciu s nimi? Cez prekladateľa. V Burundi striktne prekladateľ, pretože to je frankofónna krajina, ja po francúzsky neviem, takže tam čisto prekladateľ. Južný Sudán je úradný jazyk angličtina, Kenia takisto úradný jazyk angličtina, takže tam problém nie je, ale mám prekladateľku, pretože tí chudobnejší, ktorí nechodia do školy, tak hovoria miestnym jazykom svahilčinou, takže väčšinou cez prekladateľa. Dobre, ďakujem. Bol výskyt infikovaných komárov prenášajúcich maláriu aj na Slovensku? Myslím si, že maláriu na Slovensku nemáme, ale chodia nám pacienti s maláriou. Takže väčšinou sú prinesú. Mm-hmm. Ale bol tam minulý rok 2020, myslím, že nebol prípad malárie u nás na klinike, ale 2019 sme mali malárického pacienta, neviem, či aj viacerých, ale určite 2019 sme mali na klinike malárického pacienta. Dobre, ďakujem. Keď liečite asymptomatických pacientov s ameboidnou kolitidou, ako vôbec zistíme, že ju má? Ďakujem. To nezistíme. Teda v nejakých odporúčaniach kenských, alebo teda VHO odporúčaniach na zníženie incidencie je doporučované, aby ľudia, ktorí pracujú v nejakom potravinárskom priemysle alebo s jedlom, tak aby boli rutíne a aby boli rutíne sledovaní, aby bola ich stolica sledovaná na prítomnosť ameby, ale asymptomatických pacientov nezistíme, tým pádom ani teda neliečíme, a preto sa proste to šíri a sa to odstraňuje. No. Ale myslím si, že určite ani ten rutinný screening teda nie je celoplošný, takže čisto len zachytávame tých symptomatických. Dobre, ďakujem. Ďalšia otázka. Pracujete v ambulanciách s rôznym zameraním alebo sa venujete len určitej špecializácii? My tu fungujeme ako tzv. GP, General Practitioner, čiže to je všeobecný lekár, ktorý sa stará o ľudí od 0 po 99. To sú tí vlastne všetci tu lekári, ktorí nemajú špecializáciu. Takže ja som vlastne na takejto ambulancii. A špecialisti, aj keď príde nejaký špecialista zo Slovenska, tak robí na tejto OPD ambulancii. Potom napríklad, keď sa nachádzate v nemocnici, kde je viacero oddelení, v Južnom Sudáne sa dalo vybrať. Hež, tam som robila na pediatrickom oddelení, kolegyňa atestovaná infektologička robila na dospelých pacientoch a teraz napríklad aktuálne v Južnom Sudáne je chirurgička zo Slovenska a tá robí na chirurgickom oddelení, takže tam sa to dá, keď je to väčšia nemocnica, ale keď ste v ambulancii, tak máte všetkých pacientov. A tu vlastne, tuto funguje tak ten praktický lekár, že má naozaj všetkých pacientov od 0 po 100 a vyšetruje všetko, čiže bez nejakého zamerania ako špecifickejšieho.
Ja by som ešte možno k tomuto mala podotázku, že či teda plánujete potom sa aj špecializovať ďalej na niečo, alebo chcete ostať takto všeobecne? Ja som zapísaná v obore infektológie, takže chcela by som zatestovať z infekčného, ale čo teda není možné tu v Afrike, takže kvôli tomu sa budem vraciať na Slovensko k nám. Dobre, ďakujem. Bolo ťažké začínať ako lekár v praxi v práve v Afrike. V čom je to najnáročnejšie? Ťažké, to je asi tak subjektívne, ale určite chýba klinická prax lekárovi, ktorý ide rovno po škole pracovať na projekty do Afriky. Nemôžem hovoriť za všetky projekty, hovorím za tie, na ktorých som sa vyskytla ja, že sa veľmi často ocitnete ako jediný lekár v celej nemocnici. Čiže toto sa mi stalo presne v Burundi, kde som išla práve po škole, že som dostala do zodpovednosti celú nemocnicu so všetkými oddeleniami v rámci gynekológie, ambulancii, detského interného oddelenia. A ako lekár bez praxe, je to veľká zodpovednosť. A hlavne tí miestni čakajú, že vy tam neprídete učiť, ale prídete ich učiť a vlastne viete vyriešiť všetky diagnózy, ktoré tam prídu. Takže mala som tam možnosť spolupracovať 2 týždne, prvé 2 týždne s atestovaným infektológom, ktorý ma naučil také tie základné veci a myslím si, že tie diagnózy sa veľmi často opakujú tam. Takže dá sa to naučiť pomerne rýchlo, ale určite, čím viacej praxe máte, tým viac benefitov viete priniesť Afrike, čiže ja odporúčam určite až po určitej dobe strávenej v našich nemocniciach, kde sa stretnete s klinikou, so skúsenejšími lekármi, tak až potom svoje vlastne poznatky zúročiť v Afrike. Určite to efektívnejšie aj pre vás, aj pre Afriku. Tiež by som k tomuto mala tú podotázku, teda, že... už som zabudla, že som sa chcela opýtať. Dobre, nič, ja si potom spomeniem. Idem na ďalšiu otázku. Je prosím možné dostať sa do Afriky aj ako medik na nejakú prax? Myslím, že to bolo zodpovedané. Takže... Naša organizácia nevysiela medikov. Práve z dôvodu toho, že na miesto, kde vás vyšlo, tak tam potrebujú lekára, že dostanete proste pacientov a idete celý deň, vyšetrujete pacientov, takže vlastne nemáme taký výučbový systém, tu nemáme nastavený. A môžu sa takto dostať aj medici počas štúdia na stáž alebo na niečo také? Je to asi na osobnom dohovore, ale čo viem aktuálne, tak nie cez našu organizáciu. Vôbec neviem, ako to funguje cez Lekárov bez hraníc. Viem, že oni majú v Ugande nejakú nemocnicu, kde chodia aj študenti, ale to sú všetko také informácie z druhej ruky, takže neviem. Cez našu organizáciu aktuálne myslím, že nie. Dobre, ďakujem. A už som si spomenula teda, čo som sa chcela opýtať, že teda, ako by ste porovnali svoje vedomosti, keď ste tam prišli s nejakými, so skúsenosťami asi nie, ale s vedomosťami oproti lekárom, ktorí už priamo tam boli, teda tí africkí lekári, že či je to porovnateľné, alebo je tam nejaký rozdiel? To sa tiež líši. Väčšinou na klinikách, ako som spomínala, na niektorých klinikách sú čisto len zdravotné sestry a na našej klinike, kde ja pôsobím, tak som tam jediný lekár ja a potom ďalší vyšetrujúci je tzv. Clinical officer. Je to taká podskupina zdravotníckého personálu, ktorá sa nachádza podľa mňa len v Afrike. Je to niečo medzi zdravotnou sestrou a lekárom. Je to človek, ktorý má vyštudované 3 roky nejakej zdravotníckej školy, z ktorej rok je teoretický a 2 roky sú praktické. Takže tých teoretických poznatkov nemá až tak veľa. Zase na druhú stranu vyšetruje pacientov na tej ambulancii všeobecného lekára, takže keď je niečo komplikované, no tak toho pacienta posiela do nemocnice. Každopádne určite nemá také teoretické znalosti ako napríklad náš atestovaný lekár, to sa určite nedá porovnať. Takže povedala by som, ak ste lekár, ktorý prišiel do Afriky rovno po škole, tak sa môžete naučiť nejakú kliniku aj od týchto miestnych zamestnancov.
Ak ste lekár, ktorý má bohatú prax, tak skôr učíte práve ich a zamerané na najnovšie guideliny, pretože určite nemajú taký ten webináre, nejaký update, ako majú my možnosti, takže vlastne ste aj vysielaní na ten projekt, na to, aby ste tú kliniku z toho manažerského hľadiska nejak snažili sa zlepšiť. Takže povedala by som tak, ale na druhú stranu všetky tieto manuálne práce ako šitie alebo ošetrovanie rán, tak to som sa naučila od miestnych kolegov. Tak to je super, že sa takto navzájom naučíte niečo nové. Určite áno. Dobre, tak a posledná otázka. Je možnosť konzultovať videohovorom s kolegami, zrejme nejakú diagnózu, ochorenie podobne? Áno, na tomto som fungovala celý čas v Burundi a myslím, že to bolo moje life saving, pretože tým, že som nemala tú klinickú prax a prišiel mi prvý pacient v astmatickom záchvate, tak jednoducho som nevedela, čo mám hneď podať, čiže som mala veľké šťastie, že som mala internet a že som to mohla konzultovať s kolegami. Čím dlhšie som tu, tak tým menej konzultujem. Teraz naozaj, keď príde nejaká diagnoza, ktorú som doteraz nevidela, ale čím ďalej tým menej. A potom napríklad toho pacienta, ktorého som vám ukazovala, ktorý prišiel s tou chronickou septickou ranou, tak tam som konzultovala vtedy aj anesteziologov, aj chirurgov, pretože tam to bola taká zložitejšia operácia na tomto pacientovi, takže určite dá sa, kde je internet, tam sa dá. V Južnom Sudáne nebol dostupný internet, takže tam som čisto bola zaborená v knižkách. No. Dobre, ďakujem. Tak otázky už nie sú asi žiadne. Ešte skontrolujeme chat. V čete sú teda hlavne chvály, čiže môžete si prečítať potom. No a teda, keď už nie sú žiadne otázky, tak by som to ukončila. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať, pani doktorka, že ste si našli na nás čas a takto ste obohatili naše vedomosti. A tiež sa chcem poďakovať aj všetkým účastníkom, ktorí prišli, či už fanúšikovia, alebo študenti farmácie, farmaceuti. No, ďakujem vám všetkým. A ešte k záznamu by som povedala, teda, lebo bola otázka, že či bude záznam. Záznam bude dostupný na YouTube, takže viete si to potom znova pozrieť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som rada, že som strávila s vami pár chvíľ. A keby ste ešte mali nejaké dotazy, no tak kľudne mi napíšte. A držím vám palce teda v štúdiu a ak sa niekomu podarí takto vycestovať, tak sa budem tešiť na spoločné stretnutie v tropoch. Dobre, tak ďakujeme pekne, majte sa a dovidenia. Ďakujem krásne, dovidenia.